Zdravím vás u takého nového experimentálneho formátu videa. Nedávno som to videl u jedného youtubera, ktorý pozeral nejaké paranormálne správy a podobné veci. Nechcel som ho skopírovať, ale napadlo ma, že možno na Reddite by sme našli niečo zaujímavé. Sice ja ho moc často neprehliadam, ale tak mohlo by tam byť niečo také zvláštne zaujímavé, alebo ja neviem, proste tak. Nemám pripravený nejaký scénar alebo niečo, bude to len tak z hlavy a fakt neviem, čo nájdeme, tak skôr to také experimentálne, ak sa bude páčiť, tak by som dal aj ďalšie série, časti a podobné veci. A poďme sa pozrieť, čo máme pre všetky creepy veci, alebo strašidelné veci, čo tu nájdeme, čo nám ponúka náš úžasný Reddit. Máme tu nejakú asi hru, alebo čo to je, neviem. Vyzerá to ako hra. OK. Vyzerá zaujímavé. Na nejakú činnosť už žiadny. OK, exorcista. To hej, no. To je creepy. OK, niekto sa nakresliť pepermintku a vyšla z toho táto vec. To je pekné, to vyzerá to pekne. Skoro ako z Adventure Time. Hej, no, to je také pekné a vianočné. To bude asi Krampus, typujem. Ale páči sa mi to, pekne to vyzerá. Čiže, kto si nakreslí zuby a zarámuje si ich? A prečo? A prečo vlastne? Tu máme nejakého ducha žraloka, očividne. Toto vyzerá ako od Trevora Hendersona, trochu. OK. Že proste... robí prádlo... No, proste umýva, no, tie plné veci do pračky dáva. To je jedno. Čo je toto? Aha, tu sú démoni spania, alebo spací démoni. Bože, moje preklady hrozne, ja viem. A spánková paralýza. To znie povedomé pre mňa. Som to zažil párkrát dosť. Tak ono to je jašterica, hej? Kde to je jašterica? Že nemá to ani chvost. Takže takto vyzerajú mozgové vlny počas nespavosti. Hej, toto vyzerá celkom cool. Zostan pod postelou. No tak to vieš, že hej, to určite by som tam zostal. Má odvrhné oči vôbec, či nie? Dívaš sa? Dagon. Nádherné. Učí sa mi, ako to je... Proste, aký by to fakt bol z vesmíru, také tie svetlé, ako nejaký vôtrelec, alebo niečo podobné. Wicked. To som si myslel, že má jointa. Kávu. Aj tak to na niektorých ľudí sedí proste, že musia mať kávu každú chvíľku. Fakt zaujímavý nápad proste. Tie hrnčeky na miesto hlavy a do hrnčeka. Potom to vlastne dajú znova sem a zase to pôjde naspäť. Hej, zaujímavý nápad. Ty kokos, to musí byť dobrý znepokojivý, ak náhodou niekto tam ide v noci, že kempovať. Si predstavte, že idete kempovať a zrazu vidíte stromy s očami. Neviem, asi by som proste ušiel preč a nechal tam aj stan. Aj Forest. Norské dediny.
Unsettlinger. Ok, poďme sa na to pozrieť, kde to je. Ok. To je zaujímavé. Veľmi, veľmi zaujímavé. OK. Aha, jasné, to poznám. To poznám. To je... ten krátky horor, ako sa to volá. Breza, hej. To som už videl, ale je to paráda. Keď tak vám do popisku dám link na to. Je to fakt paráda. OK, Grand Maemu. Máš oheň? Nie. Počkej, má to byť? No, a nie. To je dobré, to je postelen. Ona je tak divne, trošku nabok otočená. Je z toho vtáka, čo je na hlave. Chopil som to dobre? Niekto to urobil, z čoho je robené? Že to vyzerá veľa ako zo Zeldy z Twilight Princess. Nice priest. OK, nemyslím si. Toto bude asi Smiler's Backrooms. Symetrické skeče, OK. Mám aj tu viacej. Dobrá vec na tom je, že vám stačí vlastne urobiť len jednu polku toho. Napríklad vo Photoshope sa dá urobiť to, že si to rozdelíte to plátno proste na polovicu a stačí, keď nakreslíte jednu polku a automaticky sa druhá urobí takisto. OK, akože... satanistická mnížská koza. Tak to je, to vyzerá dosť dobre. To by som si asi aj kúpil normálne. To som si dal na stenu. Hej, to vyzerá ako... Siren Kermit. Kermit Head. Že proste ne... že kúpil si obraz. Alebo ho nakreslil a do toho proste pridal. Nejaké príšery. Čiže to svieti to v tme? Či ako? Teraz nechápam. Pringles ako Atlas z Bioshocku. S tými modrými žilami. To už mu Adamu prúdi cez telo. Funí korps. No to je veľmi funí. Oni keď z toho ucha vylieza. Najbudúce, keď pečiem koláč, tak už len takto. Krásne, taký na Halloween. Vyzerá ako keby bol proste v betóne, ktorý schne. Ak to znamená teda drying pool, ak znamená nejaký niečo také podobné. Že to nie je reálny krokodil. Metamorfóza. Asi je inšpirované Míl. Očividne. Fotka. Úplne akože desivá, creepy, všetko možné a ešte z rozsvetové žiarov, to je úplne najlepšie. Potom také dievčatko akože, ja len čakám na autobus. Oh. Čo sa tebe stalo? Neotravuj ma. Proste, daj mi pokoj. Nechaj ma spať. Čakáš na zastávke, hej. Zaujímavé, kde tá zastávka je. Ale máš pekný výhľad, no, to sa ti musí nechať. Už ne... Kráľ na mečov, okej. Skôr vyzerá trošku ako žena Pyramid Heada. Ten Neuroblender, to vyzerá
nejaká stránka. Tu je tá hlava. Dúfam, že to nie je selfie. Starý. Ako SCP. A myslím, že to bol Kain v tej kocke, alebo to bol Abel. Abel tuším, že to bol v tej kocke, ktorý od teba proste vyšiel raz za čas. Tuším, že keď ste ho zabili, tak sa do tej kocky vrátil. Okay. To mi vyzerá znepokojivo. Je už symetrické skeče. On má talent chalan, no. Nič menej, s týmto plesňovým domom sa s vami rozlúčim na dnešok. Dúfam, že sa vám video páčilo. Aj moje a blbé vtipy a nevtipné komentáre. Ak áno, tak môžete hodiť like, prípadne odber na tento kanál a kľudne aj na môj herník, ktorý som vlastne prerobil z ďalšieho starého kanálu. Predávam tam teraz niekedy a proste nejaké indie hororovky, keď je čas. Nie je to nejakom systéme, že kedy, ale proste, že keď sa mi chce, alebo keď mám čas, tak nahrám hru, hodím ju tam. A tak, no. Tak sa majte zatiaľ. A pripravujte sa na Vianoce, pretože sa pomaly, ale isto blížia. Skúsim urobiť nejaké také vianočné video, neviem, čo to bude, či to budú nejaké mýcie, alebo nejaká creepypasta, alebo niečo podobné. Ale už skúsim ešte niečo hodiť pred alebo na Vianoce, alebo aj pred, aj na Vianoce. Ale okej, to už len zase obkecávam. Majte sa. Dávajte sa pozor. Čaute zatiaľ.